Tak ešte raz vás zdravím z Ministerstva školstva, z operačného programu Jan Amos Komenský. Moje meno je Andrea Lampertová, som garantom víziev Open Science 1, Open Science 2 a pripravovanej výzvy Open Science 3. Cieľom tejto prednášky je predstavenie aktuálneho stavu problematiky plnenia povinných i nepovinných postupov otvorenej vedy v rámci OPEAC. Stručne sa budeme venovať chybám, ktoré nastávali pri projektových žiadostiach a potom prejdeme vlastne k realizácii, kde si vlastne vysvetlíme, kde robia príjemcovia najčastejšie chyby. Tento blok sa bude týkať vlastne 4 víziev, ktoré už boli vyhlásené. To je špičkový výskum, medzisektorová spolupráca pro ITI a spoločenské a humanitní viedy, človek a lidstvo v globálnych výzvách v súčasnosti, ktorú skrátene voláme SHU. Sú to všetko vlastne výzvy, ktoré už boli vyhlásené, niektoré ešte prebiehajú fázou hodnotenia. Postupy Open Science sú uplatňované od fáze žiadosti o podporu, čiže boli súčasťou hodnotiacich kritérií až po podávanie správ o realizácii projektu a vykazovanie výsledkov výskumu. Žiadatelia a potom aj príjemcovia v realizácii sa musia riadiť špecifickými pravidlami pre žiadateľov a príjemcov, kde vlastne pre každú relevantnú výzvu sú definované povinné i nepovinné postupy otvorenej vedy. Ďalej OPEAC vydal príručku postupov otvorenej vedy, ktorá je zverejnená na stránkach OPEAC. Vychádza s požiadavkou na otvorenú vedu v Horizon Europe a vlastne doplňuje informácie, ktoré sú uvedené v specifických pravidlách jednotlivých výziev. To znamená, že má iba doporučujúci charakter, kdežto pravidlá majú záväzný charakter a sú teda nadriadené tejto príručke. A v realizácii samozrejme príjemca je povinný uplatňovať postupy otvorenej vedy, ktoré sú uvedené v právnom akte. Tu som ešte nechala odkaz na príručku, keďže prezentácia bude k dispozícii. Momentálne sa treba riadiť príručkou s verziou 1.1. Bude pripravovaná aj verzia 2, ktorá bude vydaná pravdepodobne niekedy v priebehu budúceho roka, pravdepodobne nejak začiatkom budúceho roka. Nebudeme aktualizovať iba vlastne príručku, ale budeme aktualizovať postupne aj specifické pravidlá, pretože OPEAC je momentálne v situácii, kedy boli pravidlá nastavené v nejakom móde. Vlastne Open Science je niečo vlastne nové. Je to vlastne dynamický proces a rozumieme, že momentálne sa tie pravidlá javia ako príliš prísne a v niektorých prípadoch aj nerealizovateľné. Preto budeme postupne vydávať nejaké metodické dokumenty, ktoré buď vysvetlia niektoré nejasnosti alebo ich upravia. Tejto časti vlastne chybám projektových žiadostí sa budem venovať veľmi stručne, pretože vlastne OPEAC už neplánuje vyhlásiť žiadne výskumné výzvy, v ktorých by boli uplatňované postupy otvorenej vedy, takže budem vychádzať predovšetkým z hodnotenia posledných 3 výziev. Tam mali žiadatelia povinnosť popísať princípy otvorenej vedy ve studii provediteľnosti, kedy vlastne informácie uvedené v rámčekoch sa prenášali do právneho aktu. A najčastejšie chyby, ku ktorým dochádzalo, bolo vlastne iba nejaké obecné deklarovanie plnenia všetkých povinných postupov otvorenej vedy. Prípadne chýbal popis niektorého zo spôsobu naplňovania niektorého z povinných postupov otvorenej vedy podľa specifických pravidiel, prípadne chýbal prístup žiadatelia princípom otvorenej vedy uplatnených v žiadosti o podporu. A najčastejšie, čo sa stávalo, a bolo to dosť teda nepríjemné, kedy dochádzalo vlastne ku kráteniu rozpočtu a to bolo vlastne z toho dôvodu, že výdaje v rozpočte boli nedostatočne odôvodnené. Nebolo to dostatočne popísané ve studii provediteľnosti a vlastne vedci to nedokázali vyhodnotiť, či je ten rozpočet adekvátny alebo nie. Prejdeme teda k realizácii a sú vlastne 3 povinnosti, základné povinnosti, ktoré musia
príjemcovia plniť. To znamená, že musia zohľadniť systémové nastavenie práce s budúcimi výsledkami projektu, včetne ošetrenia práv duševného vlastníctva a ich prípadného zverejňovania. Táto podmienka ešte nebola uplatňovaná vo výzve špičkový výskum. Potom otvorený prístup k recenzovaným vedeckým publikáciám a správa výskumných dát podľa FAIR princípu. Môžeme prejsť teda k recenzovaným vedeckým publikáciám. To sú vlastne publikácie alebo publikačné výsledky ako recenzovaný odborný článok, odborná kniha, prípadne kapitola v odbornej knihe alebo stat v zborníku, ktoré sú vlastne definované v dokumente definície druhov výsledku, ktorý je vlastne dostupný na stránkach ISVAVAI. Príjemca je povinný zaistiť otvorený prístup k týmto vedeckým publikáciám. To sú vlastne informácie priamo z pravidiel, čiže musí uložiť finálnu vydavateľskú verziu alebo konečnú verziu recenzovaného rukopisu prijatého ku zverejneniu do dôveryhodného repozitára. Ďalej musí zabezpečiť okamžitý otvorený prístup k uloženej publikácii za podmienok poslednej dostupnej verzie CC BY 4.0. A u monografií a iných dlhých textových formátov môžu byť sprístupnené, teda môžu byť tieto monografie alebo dlhé textové formáty sprístupnené za podmienok restriktívnejších licencií. A ďalej musí byť poskytnutá informácia o akomkoľvek ďalšom výstupe výskumu alebo nástrojoch potrebných k overeniu záveru recenzovanej publikácie. Pri ukladaní publikácie do dôveryhodného repozitára sme sa stretli s tým, že vlastne príjemcovia chápali tú formuláciu tak, že musia uložiť vlastne okamžite, čiže hneď na druhý deň po dni publikovaní do repozitáže. Toto by sme chceli vlastne objasniť v metodickom výklade s tým, že vlastne budú musieť ukladať publikácie do repozitáže bez zbytočného odkladu po dni publikovania, takže vlastne v tom metodickom výklade to presne vysvetlíme. Ďalej sme sa stretli s tým, že príjemcovia vlastne publikovali iba na webu vydavateľa a časopisu a tým boli presvedčení vlastne, že splnili všetky princípy otvorenej vedy, ale to bohužiaľ nestačí, pretože aj v pravidlách je vlastne uvedená podmienka, že je potrebné, aby boli potom vlastne uložené v dôveryhodnom repozitáži. A doporučujeme, že pokiaľ už existuje vlastne finálna vydavateľská verzia, aby do repozitáža bola ukladaná práve táto verzia. Primárne doporučujeme, aby sa ukladalo, aby boli publikácie ukladané v inštitucionálnych repozitářoch, ale padli vlastne dotazy a bolo to vlastne v pondelok, kedy padol dotaz, či je možné vlastne ukladať publikácie aj v platforme Archive. Takže je to v prvom rade preprintová platforma. Môžeme ju uznať ako vhodný repozitář pre ukladanie výstupov vlastne z projektu JAK, ale za určitých podmienok. To znamená, že musí byť uložená a zverejnená správna verzia publikácie, čiže buď finálna vydavateľská verzia alebo postprint pod licenciou CC BY a tieto údaje musia byť uvedené v metadátoch. A ako som už hovorila, i napriek tomu primárne doporučujeme ukladanie v dôveryhodných repozitároch, napríklad v inštitucionálnom repozitári. A potom ešte jedno upozornenie, preprinty na preprintových platformách nepatria medzi povinné postupy, to nám tiež vykazujete ako povinné postupy, vlastne vykazujú sa v nepovinných postupoch a platí to vlastne iba pre tých príjemcov, ktorí sa k ním zaviazali. Potom vlastne doporučujeme, aby v indikátorovej súpiske boli vykazované v tých správnych formátoch, ktoré vlastne umožnia vôbec kontrolu na strane riadiaceho orgánu OPEJAK a zároveň sa vlastne aj do práce projektových tímov zavedie správna prax, ktorá napomáha dodržovaniu vlastne samotných princípov. Môžete si potom vlastne preklikať tieto jednotlivé odkazy. Máte tam príklad aj nedoporučovaného odkazu.
Ďalšou podmienkou je vlastne ten okamžitý otvorený prístup k uloženej publikácii. Vlastne pre články a dátové sady platí tá licencia CC BY a vlastne monografia a iné dlhé textové formáty môžu mať aj tie restriktívnejšie licencie. Máte to teraz znázornené na tomto obrázku. A vlastne bude vydaný takisto metodický výklad, plus bude aktualizovaná príručka postupov otvorenej vedy, a kde vlastne vysvetlíme, že ten okamžitý otvorený prístup vlastne znamená, že tá publikácia je uložená v repozitárii bez časového embarga. Zverejnená bez časového embarga. Ďalej vlastne zvažujeme zmiernenie podmienok a vlastne akceptáciu restriktívnejších licencií v tých prípadoch, kedy vydavateľ neumožní vlastne užitie licencie CC BY, a toto by bolo nutné doložiť, ale naozaj neviem, čo nám vlastne naše možnosti v rámci metodických postupov umožnia, ale budeme sa o to snažiť. No a ešte jedno doporučenie, pokud je dostupná vlastne finálna vydavateľská verzia pod licenciou CC BY na webu vydavateľa, je doporučené použiť tú istú verziu pre dlhodobé uchovávanie v repozitári. Čo sa týka referencií v repozitári, ďalším výstupom výskumu alebo nástrojom, to sú napríklad výskumné dáta, software, metodiky, vzorky alebo inštrumenty, a tu som vám znovu priložila jeden praktický príklad. Ďalšou povinnosťou príjemcu je uchovať si k publikácii autorské majetkové práva v takom rozsahu, aby bolo možné stanoveným povinnostiam vyhovieť. Znovu som vám sem pridala jeden praktický príklad. A treba dávať pozor na to, aby ste si uchovali tie dostatočné majetkové práva, teda v dostatočnom rozsahu, pretože niekedy si ich autor neponechá a i napriek tomu vložia zverejniť publikáciu v repozitári pod licenciou Creative Commons. A v tom prípade však ale porušuje zmluvu s vydavateľom a takisto princípy otvorenej vedy dané výzvou OPEAC. Metadata uložených publikácií v repozitári musia byť verejne dostupné a strojovo čitateľné v súladu s FAIR princípmi a obecným doporučením metadátového popisu. A vlastne metadata uložených publikácií v repozitári môžu obsahovať informácie ako názov publikácie, mena autorov a prispievateľov, dátum alebo rok vydania, typ dokumentu, vydavateľa, či tam je nejaké embargo alebo nie. Pozor, embargo povolené nie je a tak ďalej. Dostali sme sa vlastne k správe výskumných dát. Tu znovu sú uvedené z pravidiel. To znamená, že musí zaistiť správu dát vlastne v súlade s FAIR princípmi, čiže vypracovať plán správy dát, uložiť výskumné dáta do dôveryhodného repozitára a zaistiť otvorený prístup k výskumným dátam uloženým v repozitári v súladu vlastne s plánom správy dát a ideálne za podmienok licencie CC BY alebo nejakého ekvivalentu. Otvorený prístup k dátum sa riadi zásadou otvorené, jak je možno, uzavřené jen jak nutno. A pokiaľ by nebol poskytnutý otvorený prístup, tak je to potrebné odôvodniť v pláne správy dát. A potom je to poskytnutie informácií a referencií vlastne o akomkoľvek ďalšom výstupe výskumu. Pre tvorbu plánu správy dát doporučujeme využiť na to vhodné digitálne nástroje a obsahovo by mal vychádzať zo vzoru plánu správy dát pre program Horizon Europe. Tam máte aj odkaz. Okrem špičkového výskumu vlastne príjemca dokladá plán správy dát v prvej správe o realizácii, potom vlastne v priebehu realizácie a na konci realizácie, v záverečnej správe o realizácii. A takisto pripravujeme metodický výklad alebo nejaký dopis. Uvidíme ešte, kedy bude mať príjemca možnosť aktualizovaný plán správy dát prekladať častejšie. Pri ukladaní výskumných dát treba dávať pozor na to, aby boli vlastne uložené do dôveryhodného repozitára. Za dôveryhodné repozitáre alebo za repozitáre sa nepovažujú osobné webové stránky a databázy, webové stránky vydavateľov ani nejaké služby cloudových úložišť.
Obecne platí, že pre ukladanie vedeckých dát sú preferované oborové repozitáre. A podrobnejšie informácie k dôveryhodným repozitárom sú prístupné v príručke postupov otvorenej vedy. Ako som už hovorila, otvorený prístup k dátum sa riadi zásadou otevřené, jak jen možno, uzavřené jen jak nutno. Čiže príjemcovia nie sú povinní sprístupňovať výskumné dáta, pokiaľ by ich sprístupnením došlo k neprimeranému zásahu do práva na ochranu duševného vlastníctva, prípadne práva na ochranu súkromia, osobných údajov, práva na ochranu obchodného tajomstva, bezpečnosti štátu a tak ďalej. Čiže pokiaľ tie dáta nie sú otvorene prístupné, čiže sú pod nejakým embargom alebo uzavreté, musí byť dôvod ich nezverejnenia uverejnený a zdôvodnený v pláne správy dát. Tu máte vlastne teoretický príklad datasetu s restriktívnym prístupom. Treba si pozrieť vlastne ten správny odkaz a môžete si to znovu preklikať. A metadáto by malo byť teda uvedené, akým spôsobom je v tomto prípade možné sa k dátom dostať. Čo sa týka referencií, v repozitári k ďalším výstupom, výskumu a nástrojom, tak tými sa rozumia iné výsledky než vedecké publikácie, napríklad výskumné publikácie, software, metodiky. A metadátoch v repozitári by mal byť uvedený odkaz. Nejaká referencia trvalého identifikátoru na publikácie, ktoré sa viažú k uloženým dátam. A znovu máte príklad referencií na publikácie. Ďalej, metadáta uložených výskumných dát musia byť v súlade s FAIR princípmi, čiže verejne dostupné v rozsahu, v akom sú chránené legitímne záujmy alebo obmedzenia a strojové čitateľné v súlade s obecným doporučením metadátového popisu, čiže bez obmedzenia a bez nutnosti sa do repozitára prihlasovať. Ďalšie nepovinné postupy Open Science príjemcovia majú povinnosť vykazovať iba v tom prípade, ak sa zaviazali ich plneniu. Čiže sa jedná o postupy, ktoré príjemca uplatňuje nad rámec povinných postupov, ktoré vyplývajú z specifických pravidiel. Pokiaľ sa k nim prihlásil, tak to bolo aj bonusovo hodnotené. Ja som ich sám vypísala, je to vlastne znovu z pravidiel, zo specifických pravidiel, prípadne vlastne z príručky postupov Open Science. Vlastne pani Hanzlíková o tom krásne rozprávala, takže ja o tom viacej nebudem rozprávať a Citizen Science sa bude rozprávať v ďalšej prednáške. Tak ja som vám sem uviedla iba nejaký praktický príklad predregistrace, pre printu, tak znovu si to môžete preklikať a otevřeného recenzního řízení. No a ak by ste mali v realizácii akékoľvek nejaké problémy, nejaké nejasnosti, tak sa vlastne ideálne ešte predtým, než by ste udelili článku akúkoľvek licenciu, prípadne to zverejnili, uložili teda v nejakom repozitáži, tak sa radšej obráťte na svojho projektového manažera, OPEJAK, ktorý vlastne to môže konzultovať s kolegami, ktorí majú vlastne nastavenie princípov otvorenej vedy vo výskumných výzvach na starosti. Takže to je za mňa všetko a môžeme prejsť nejakým dotazom. První je od pana Radka Šimíka a ptá se, proč přesně ten rozdíl v licenci pouze CC BY u článku versus potenciálne restriktivnější u monografií. Je tam vlastne veľmi veľký rozsah a vlastne je to vlastne aj kvôli prekladom do iného jazyku. Děkujeme za odpověď a je tady ještě druhý dotaz od paní Terezy Šírové. Dobrý den, moc děkuji za zajímavou prezentaci. Mohu se tedy ujistit, pokud na Archive nahrajeme accepted manuscript či finální verzi, je to považováno za splnění podmínky okamžitého přístupu, protože nám bylo před pár měsíci na dotaz sděleno, že Archive doporučován není, protože to de facto není repozitář, který je a jaký je postoj k dalším preprintovým serverům jako BioArchive, medArchive. Děkuji. Áno, možno ho využiť ako vhodný repozitář. Nie je zaradený medzi dôveryhodné repozitáře práve preto, že to je preprintová platforma. Ide o to, že tá
tam môže byť problém u archívu vlastne možnosť dlhodobého uloženia. To je jedna vec. Druhá vec, vlastne musia byť splnené podmienky, ktoré boli vlastne uvedené v prezentácii, čo sa týka ďalších preprintových platformiem. Tam sa k tomu zatiaľ vyjadriť nevieme, ale zatiaľ ako je povolený len tento archív. Těch pár minutek já bych si ještě dovolila vyplnit svým dotazem. Já bych se vrátila k vaší poznámce, kdy docházelo vlastně k krácení toho rozpočtu z důvodu nedostatečného odůvodnění. Tak jestli byste to mohla trochu více rozvést, jaké tam byly důvody, jestli tam třeba bylo to odůvodnění jenom velmi obecné, chcem takový rozpočet na otevřenou vědu a nebylo to rozepsané, nebo jestli to bylo hloubkou toho odůvodnění? Väčšinou tam nebolo žiadne odôvodnenie a bolo vlastne iba nejaká čiastka uvedená v rozpočte. Zároveň ako by bolo vhodné, aby bolo uvedené, akým spôsobom sa vlastne k tej čiastke ten žiadateľ vlastne dopracoval. Napríklad tam má uvedené, v akých vlastne kde bude publikovať tieto články, príklad, vlastne aké náklady potrebuje práve na tieto články, aké budú výdaje napríklad na data stewarda, aké budú výdaje vlastne, čo sa týkajú dát a nejak to tam nejak podrobnejšie vysvetlené a možno nejak aj rozpočítané, pretože ten žiadateľ, ten hodnotiteľ, keď videl iba nejakú celkovú čiastku, síce si prečítal žiadosť, ale nedokázal to vlastne vyhodnotiť, že či sú tie výdaje adekvátne, alebo dokonca vôbec, akože či tie výdaje ten žiadateľ vlastne potrebuje, pretože ich nikde nespomínal. V Q&A je ještě jedna otázka, se objevila od pana Radomíra Bůžka. Je příručka postup otevřené vědy uvedena v ROPD jako metodický dokument podobně jako PPŽP, respektive když dojde k aktualizaci současné verze, budou vydávány metodické dokumenty, čím se příjemce musí řídit? Může si volit sám? Príručka má vlastne len doporučujúci charakter. Vždy sa treba riadiť specifickými pravidlami. Tým specifickým pravidlám budú vydávané nejaké aktualizácie, to znamená nejaké metodické dokumenty, ktorými tie pravidlá upravíme, ale stále sú nadradené tej príručke. Vlastne v tej príručke sú len nejaké návody, ako postupovať v jednotlivých situáciách. Ale dôležitý je vlastne právny akt a specifické pravidlá. Dobrý den, Dagmar Hanslíková. Já mám ještě, bych se připojila s jedním dotazem k těm nepovinným postupům Open Science, o kterých vlastně já jsem tady mluvila na začátku, já jsem uváděla a vy jste tady v té prezentaci také zmiňovala. Můj dotaz je na to vlastně, jestli se ta moje prezentace těch postupů shoduje s tím výkladem ministerstva, a hlavně potom, jaký je způsob vykazování těch nepovinných postupů. Protože my už jsme se setkali právě, já jsem z podpory na Univerzitě Karlově, takže už jsme se setkali s tím, že vykazujeme právě projekty, myslím si, že do špičkového výzkumu, kdy právě jako tam se uvádí ty nepovinné postupy nějak k těm publikacím, tak jestli byste mohla jenom trošku okomentovat. Ja som to zabudla vlastne zmeniť v tej prezentácii. My budeme upravovať aj tú súpisku, pretože tá súpiska práve pre to vykazovanie tých nepovinných postupov nie je šťastne nastavená. Takže vlastne to upravíme. Neplatí, že čo nepovinný postup, čo publikácia, to nejaký nepovinný postup, to nejaký preprint a podobne. Takže vlastne sa to vykazuje naozaj iba napríklad publikáciám, ktorých sa to týka. A momentálne ešte je to vo fáze procesu prípravy a začali sme na tom pracovať teraz, takže vlastne do listopadu vlastne tí, ktorí budú podávať vzorky v listopadu, tak to bohužiaľ nestihneme už vydať, ale budeme to upravovať. Vlastne tej prvej časti, áno, v podstate my sme radi za vašu prezentáciu, ste to možno odprezentovali lepšie, ako by som to odprezentovala ja. Jo, tak jo, děkuji moc. A možná tady ještě to doplnění, protože vlastně i to, o čem jsem mluvila, tak u těch nepovinných postupů, to jsou věci, které se jako obecně v té komunitě Open Scienceový postupně zavádí, takže třeba ty Registered Report nepřijímá každý časopis, u preprintu může dojít k tomu, že třeba právě některý časopis nedovolí publikaci toho preprintu dřív. Počítá se třeba, nebo je možné ty preprinty sdílet vlastně třeba až
zároveň s tím článkem potom vlastně, aby se zpřístupnily ty informace, počítá se to jako, nebo je to a vy nemusíte vykazovať, vy vôbec nemáte povinnosť vykazovať ku každej publikácii preprint. Takže vlastne tam, kde je to umožnené, tie preprinty, tam, kde to je vhodné, tam vlastne tie preprinty budete mať a tam, kde to nie je vhodné alebo vlastne nie je to umožnené, tak tam vlastne tie preprinty nemusíte mať.